Ahojte a dobrý deň vám želám. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, moje meno je Alena Stráčiaková a ja vás dnes budem sprevádzať podcastom 24. Dnes som si to nazvala tak pracovne Ťažko je ľahko žiť a obzvlášť, ak je človek odkázaný na invalidný vozík, ale paradoxne ten invalidný vozík je na tom celom najmenší problém. Tak o tom všetkom sa dnes budeme rozprávať s mojou dnešnou hostkou Rebekou Orbanovou. Ahoj Rebeka. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, ale však my si týkame. Áno. Tak, takže ahoj, ahoj. si môžeme týkať a ja ti budeme hovoriť takým pracovným názvom. Uh, ty si Beky, jednoducho. Ano, ano. Takže uh, Beky, môžeme ísť rovno na to. Ja navrhujem, aby sme si ťa trochu aj predstavili. Ty máš 20 rokov, si študentka, dokonca si zadaná. A v podstate, keď sme sa tak o tom bavili, že čo bude obsahom tohto podcastu, tak som sa ťa pýtala, že čo ti tak chýba v živote. Ty si povedala, že takmer nič. Takže ty si pomerne spokojný človek. Viacme uh, viac menej spokojný človek, čo sa týka mňa. Ale čo sa týka, skôr by som napravila ten svet okolo mňa. A ak by sa dalo, a hlavne tie predsudky ľudí, lebo to potom človeku skôr príde také demotivujúce, že ja by skôr vôbec žil. Takže skôr to by som napravila ako niečo sebe. A presne preto sme si my dve povedali, že chceme o tomto urobiť podcast. O tom, ako sa ti žije a ako by sa tebe, ale nie len tebe, naozaj aj iným ľuďom, ktorí sú odkazaní na invalidný vozík, žilo lepšie. A poďme na to postupne, pretože uh, ako som už naznačila, tvoj život vozičkarky je najmenším problémom. To, že ty si odkazaná na invalidný vozík, to je tvoj najmenší problém. Ty si na ne odkazaná od narodenia. Možno by sme mohli povedať, čo, ako máš diagnozu? No, ja som sa narodila ako kinder vajíčko v prekvapeniami, lebo mala som byť zdravá. Ale v troch rokoch mi zistili, že mám Bakter syndrom nekompletný, čo znamená, že vlastne som odkazaná na vozík, som paralizovaná od pol pása a vlastne moje nohy nedostávajú informácie, aby sa postavili alebo nejako pohybovali. Napriek tomu, ale ty si pomerne samostatná žena, sama chodíš do školy, sama zvládáš domáce práce, čo všetko sama zvládáš? Vlastne všetko, ako žena, čo môže robiť doma, či už žehliť, variť, piecť, všetko. A tu by som sa možno dostala k tomu, ako sme sa my spoznali, pretože hovorím, že sama chodíš do školy. Nebolo to ale také úplne easy, aby si sa do tej školy sama dostala. Chodíš inak na vysokú školu ekonomickú, konkrétne študuješ všeobecný manažment. K tomu sa ešte dostaneme, že nie je to úplne škola, ktorú si si vybrala na prvú, ale je to dobrá škola. Áno, áno, áno. Tak a teraz prejdeme k tomu, ako sme sa my dve spoznali. Robili sme totižto reportáž o tom, že ty žiješ v jednej dedine neďaleko Bratislavy a mala si problém dochádzať do školy, nakoľko nie všetky tieto medzimestské autobusy boli bezbariérové. Čo sa vtedy dialo? A ja som si myslela, že už je to trošku prerobené slova, len s tým som ešte nemal nejaké skúsenosti. A myslela som, že aj riva, keď už príde, vidím červené autobusy, tak to bude v poriadku. No a bohužia sa to nestalo, zrovna v tom čase, keď ja potrebujem ísť, tak išiel stály klasický autobus. A napriek tomu, že som myslela, že aspoň šofér ma zoberie hore schodami, no bohužiaľ povedali, že nemôžu ma zobrať a zavreli predo mnou dvere a odišli ďalej, ako by sa nič nestalo. Tam bol potom problém aj iný, že ty si sa ako snažila zistiť, že ktorý bude ten bezbariérový, volala si na infolinku, ako toto prebiehalo? A, zavolala som na infolinku asi denne a 10 krát niekedy musím zavolať, bohužiaľ. No a kým zistia nejaké informácie, kedy ide aký spoj, tak to niekedy trvá aj hodinu, niekedy možno že aj viac, ale že o to, aké mám tie požiadavky, lebo na internete vôbec sa nedá zistiť, že kedy ide ktorý autobus. My sme vtedy riešili taký problém, že ty si v podstate do tej školy potrebovala odísť okolo, okolo 8. a oni ti poradili, že no počkajte si, nie sme si istí, že či ďalší bude, ale keď tak, tak ten o 12. už bude bezbariérový, ale ty si sa potrebovala dostať do školy na určitú dobu, áno, na určitý čas. Áno, áno. Ale musím povedať, že inak samotná reportáž napokon nevznikla a to teda musíme tú Arivu pochváliť, že na tvoj apel a aj apel televízie Joj sa tam udela náprava, ako to teraz funguje. Momentálne to funguje celkom dobre, o druhý týždeň už cestujem bez problémov, čiže ide autobus červený, čo je super. Ako stali sa tam také nejaké menšie problémy, že šofér najprv nechcel mňa iba sámého zobrať, lebo si mysleli, že vozičkárka nemôže sama cestovať? On ti to doslova aj povedal, že nemôžeš ano, ísť bez doprovodu. Áno, A potom sme povedali, že ale paragraf 7 a 8 práve e, spočíva v tom, že prečo by som ja nemohla takisto cestovať ako ostatní, mám rovnaké práva na to. No a nakoniec teraz druhýkrát už ma stretol a teda odviezol ma a už bolo všetko v poriadku, čiže nemám sa čo stiažovať momentálne, chvála Bohu, tu musíme zaklopať. Že... A povedz mi prosím, čo, čo ty cítiš pri niečom takom, to, to je vyslovene diskriminácia, pretože ty si absolútne racionálna, mysliaca žena, veľmi samostatná, ktorá študuje, dokonca pracuje, aj k tomu sa dostaneme a potom ti niekto povie, že ty sama, len preto, že si na vozíčku, nemôžeš ísť z autobusom. Tak ja neviem, Tedy sa cítim nejaká menej hodnota, že vôbec, že existujem, ale proste som ako keby nejaké zviera, čo nevie rozprávať, alebo nejaká bytosť, duch, čo proste nemá nič. A je to niekedy ťažké tak povedať, že halo a zakričať, že tiež som človekom ako ty, alebo ostatní, a proste chceš, chcem žiť tak ako ostatní tiež by si chcela mať aj na výber. A tu by som sa rada dostala k školám, ktoré si si, kedy si chcela vybrať, môžeme spomenúť aj strednú a určite by som rada spomenula aj vysokú. Ty si si vybrala určité odbory, ktoré si chcela študovať, avšak bolo ti povedané, že to nebude možné. Tak poďme, na, začneme tú strednú. Áno, áno. Tak ja som sa s tým zaobral v 8. ročníku, čo je to nezvyčajné, lebo tak väčšinou sa to rieši v 9. No a bohužiaľ som chcela byť zoomnou laborantkou. Vždy bolo moje tou niečo so zdravotníctvom, aj napriek tomu, že som na vozíku. Asi je to aj kvôli tomu, lebo prvé tri roky som väčšinou bola v nemocnici, ale veľmi ma to oslovilo pomáhať druhým. No a zumná laborantka spočívala aj v tom, že je tam tá umelecká činnosť, čiže vytvárať ručne nejako, malovať. No a veľmi ma to nejako ťahalo, bohužiaľ ja som napísala žiadosť aj na Brno a ani tam ma nezobrali. A výhovorka nebola to, že bezbariová budovanie existuje, ale že by som nedočiala nejaké laboratórium alebo proste tie prostriedky, s ktorým by som robila. To bolo vyslovene napísané v tej odpovedi? Áno. A to bolo napísané v odpovedi aj u Slovákov, aj, aj u... u Brna. Ako si Áno. na to zareagovala? Tak, keď je človek v puberte, tak samozrejme na to revalo dlhé dny a aj rodičia mohli utešovať, to, to sa proste nedá len tak že vlastne každý chcel niečo a ja som jediná, ktorá to nemôže dosiahnuť. Tak potom som musela siahať do rezervy a to bola teda spojená škola Mokro SK3 a obchodná akadémia konkrétne. K tomu sa ešte dostaneme, ale čo sa týka tých zubných laborantov, vieš si predstaviť, že by si vykonávala túto činnosť? Pred, alebo inak si to predstavme. Predstavme si, že niekomu sa stane nehoda, doteraz zrobil zubného laboranta a zostane odkazaný na invalidný vozík. Môže pokračovať ďalej v tejto práci? podľa mňa určite bude pokračovať ďalej, keďže to vzdelanie už má. A podľa mňa skôr to je, že na vzdelávanie by ma nezobrali, môžeš do roboty už aj áno. Ale je to rozdiel teraz už byť takto a potom neskôr, keď sa to stane nejakou nehodou. To je škoda. A to už je tá diskriminácia. Áno. Potom si sa ale teda dostala na tú obchodnú akadémiu a tam bolo v podstate viacej detí, ktoré boli takisto odkazané nielen na invalidný vozík, ale boli nejakým spôsobom zdravotne postihnuté. Ako to bolo na tejto škole? Vnímala si to tak, že si, ja neviem, medzi svojimi, že človek je tam menej diskriminovaný, bolo ti to príjemné, alebo by si možno prijala práve skôr takú nejakú inklúziu v nejakej inej škole? No, ja som bola na základnej škole medzi zdravými deťmi. Musíme povedať, že bola si spolužečka aj s našim kolegom a ešte aj môžeme ho menovať? Áno, určite. Tak pozdrav. Mišo Grežďo, pozdravujem ťa. Veľmi dobre na teba spomína aj povedala, že si bol celkom veľký vymyselník a že nebolo inak nikdy problém dostať, dostať ťa hocikam. Áno, samozrejme, brali ma aj kráľovnú na trone a dokonca už si z toho robila na konci aj srandu a pred parlamentom ma mohli aj vykotiť a práve vtedy nejaká relácia niečo aj natáčala, tak som dúfala, že nebudem v telke ako vykotená. Ale nevadí, bola to sranda a naozaj som si tie roky užívala a teraz keby že sa môžem, tak by som sa určite vrátila. Čiže v podstate so zdravými deckami nebol absolútne žiadny problém? Vôbec. Ako prvý rok bol také, že nevedeli ma najprv ako oslovovať, ale potom zistil, že ja čo dokážem, ja som s chalami chodila von futbal hrať. Ja som sa plazila po zemi som loptu. Potom zrazu zistila, že ja mám aj sílu, takže bavili sme sa určite viacej ako na strednej. Nehovorím, aj tam boli srandičky, ale je to rozdiel, keď je v triede 5 ľudí a každý má nejaké iné postihnutie, tak to bolo trošku také komplikovanejšie sa nejakým spôsobom zabaviť. Napríkl ty, si, ty si mi aj hovorila, že si, si niekedy pripadala ako opatrovateľka. Áno, áno, ja som mala spolužiaka nevidiaceho, ako nemám nič proti ostatným samozrejme. Uh, napríklad naučila som sa vodiť nevidiaceho, um, ukázať im, kde majú, aké jedlo napríklad pri obedovaní, robila som mu poznámky, aby sa lepšie naučil, lebo je to trošku iné si predstaviť napríklad účtovnicu v hlave a vidieť to aj. No a potom som mala napríklad ešte kamošku, ktorá mala skrivené ruky takto nejako približne. No a tým pádom, ona sa sama nevedela najesť alebo obliecť, tak som jej to tiež robila. Ono potom je možnosť naozaj v tomto problém v spoločnosti, že tie deti, ktoré majú nejaký takýto problém, dáme do tej školy, napríklad na tú obchodnú akadémiu, veď tam im bude fajn, ale predsa len, veď tebe bolo výborne na tej základnej škole. Samozrejme by bolo, ako necítila som sa tam najhoršie, to nemôžem povedať. Ale určite to je také, že človeka dáte zrovna do tej skupiny, kam by mal patriť a potom už máte ako keby pred sebou zatvorené oči, okno a neviete už odtiaľ výsť. No a ja nie som ten, čip, ten typ človeka, čo chce byť. To si ešte povieme. Ty celkom akože boješ tým životom statočne, ale napriek tomu nie je to úplne jednoduché, pretože aj čo sa týka vysokej školy, tam ti tiež nebolo umožnené úplne študovať to, čo si chcela. Čo to bolo? Ja. Ja som chcela byť pedagogička od 1 do 4, lebo strašne rada mám malé deti a myslím si, že na základnej škole mi dosť veľakrát hovorili, že viem, veľmi je veľmi jednoducho a polopate, tak povediac, vysvetliť učivo. Čiže veľmi by ma to zaujímalo, no bohužiaľ na to mi povedali, že nemôžem ísť na školu nie preto, že nie je bezbariérová, ale že sa tam musí ísť aj na telo cvik a že by som nemohla získať za to kredity. Napriek tomu, že ty si mala výsledky štúdine veľmi samej dobré. Jednotky, Áno. A to opäť je taká rána pod pás, ale to nevadí, pretože si si povedala ešte, že by si niečo iné chcela študovať, to som si tu poznamenala. Čo to bolo? Aha, logopédia. logopédia. Tam bol zase aký problém? Tam bol zase problém, že zrovna to bola tá najstaršia časť budovy, ktorá nebola vôbec prerobená. To bolo na Univerzite Komenského? Áno. A tam ti povedali, že tam by ťa aj zobrali, tam by nebol problém, len zase je problém s tým, že to nie je bezbarierové. Áno. Dobre, tak nakoniec si teda skončila kde? Na Ekonomickej univerzite Fakulta podnikového manažmentu. Čo bude z teba čo, šéfka? No, manažerka, áno. <laughs> Ale aktuálne po škole ty aj brigaduješ. A povedz, čo robíš, pretože to ma celkom šokovalo. Tak, asi by to šokovalo každého, keďže som skladnička, čo teda nie je práca zrovna pre vozičkárku, napriek tomu to robím už 5. rok. A som s tým spokojná. Samozrejme, nebola by to úplne budúca práca moja, ale doposiaľ s tým nemám nejaké problémy. A... No povedz, ako to prebieha, pretože môj inak môj brácho je skladník, a oni tam sú aj na tých vozičkoch, jazdia a tak ďalej. Teraz, keď to počúvate, tak si je, že čo rozprávam, ale plus-minus, to, to, to nie je úplne tvoja funkcia, ty máš na starosti balenie tovaru, toto by si mohla vysvetliť. Áno, ja momentálne pracujem vo firme, kde sa robia klimatizácia požiadnej uzavery. uzávery. A ja balím tie také tie menšie požiarné uzavrie, čo vlastne na, von, na vonok sa ani nevidno v budove. A vlastne na to nalepujem štítky, dávam to sačkov a zacvakám. A to sú vlastne také cvaky, ako keby na chlebíku, čo sú tie papierové, čo sa potom roztrhnú, dávam do krabice. A teda musíme povedať, že si to ide veľmi dobre, pretože ty si to robila aj spolu s jedným kolegom a ten už vieme, že tam nepracuje. Prečo? A dali mi šancu ukázať sa, lebo najprv bolo to, že či vôbec môžem tú brigádu robiť. No a vtedy tam tiež bol jeden brigádnik a po dvoch dňoch, bohužiaľ, ho už odtia museli posunúť preč, pretože som ho preskočila a vedela som to lepšie ako on, čo tam už robil asi dva týždne predo mnou a potrebuješ aj nejakú asistenciu? Je to také, že v porovnaní s človekom, ktorý nie je odkazaný na invalidný vozíček, ty potrebuješ nejakú pomoc navyše? Určite áno, aj z časového hľadiska, akože napríklad ja viem chodiť aj s paletiakom, cúvam a potom si ťahám aj paletiak, lenže je to trošku časovo náročnejšie, ako keby to robil nejaký zdravý človek, čiže aj to mi pomáhajú. Prines ťažké krabice, ktoré môžu mať niekedy aj 80 kg. Tak počkaj, ja by som 80 kg tiež ako neutiahla, zase pozor. Není to až tak ťažké, napríklad pre mňa, pre okay. mňa zvládnem to. <laughs> tak ty si väčšia frajerka potom. <laughs> Posilka zadarmo a vlastne aj lepenie krabic, lebo napríklad niektoré krabice sú také veľké, že sa do nej zmestím ja celá, sám, celá aj s vozíkom. Jasné. Ale napriek tomu evidentne sú spokojní, nechali si ťa. Áno, sú spokojní a kolegovia si robia zo mňa srandu, minulá ma zabali do krabice, dali ešte na to aj nejaký štítok, že pôjdem buď do Česka, alebo neviem, kam ma chceli posiedlať, takže je tam sranda. A inak treba povedať, že tebe sa táto práca vyplatila, teda nie len finančne, že, že si čo to privyrobíš, ale ty si tam stretla aj lásku a dokonca v nedelu už ste mali koľko rok? Prvý, áno, prvý rok. Prvý rok. Musíme povedať o tvojom priateľovi, ktorého takto inak pozdravujeme, že on je teda zdravý, zbalil ťa, povedz nám trošku o, o tvojich začiatkoch s ním. Tak, ono to bolo také nezvyčajné, lebo dva roky sme sa už videli v práci každý deň a pre mňa to bol ešte vtedy s názvom, že kývač, lebo vždy sme si iba zakývali, lebo on bol vo výrobe a ja v sklade. A sa ti takže páčil kývač? A vtedy som si ho tak ne, nezobrala úprimne, že, nejako, že by som neviem, čo chcela s ním. Určite pokecať áno, ale nikto nemal ten pohon ho osloviť. No a nakoniec po dvoch rokoch mi napísal na sociálnych sieťach a potom sme vyšli von o, na prechádzky, na bicyklovanie, lebo aj rada bicyklujem. No a potom to už išlo samo a momentálne už oslavujeme prvý rok. A je to také, že bezproblémové? Riešili ste niekedy nejaký taký problém, možno čo sa týka okolia, že vás neprial? Uh, áno, určite áno. Napríklad prvé prechádzky, čo sme sa držali v ruka v ruke, ako bežný pár, tak na nás pozerali ako do nejakého kina alebo kam by išli. Ešte sa aj otáčali, možno si robili aj nejaké fotky, lebo je to nezvyčajné vidieť páry, kde je jeden na vozíku a druhý je zdravý. Takže mali trošku také predstavenie. Ja by som sa možno rada trochu povenovala aj tým vzťahom, ktoré, ktoré inak musím povedať, že ľudia vo všeobecnosti na celom svete, čo sa týka vzťahov, nemajú jednoduché, ale čo sa týka ľudí, ktorí sú nejakým spôsobom zdravotne znevýhodnení, tak je to o to komplikovanejšie. ty si sa vo svojom živote stretla s ľuďmi, ktorí napríklad, a teda s mužmi, ktorí aj vedeli o tom, že ty si na vozičku, ale napriek tomu tie ich reakcie potom na tom rande boli také veľmi nepríjemné. Možno, že by sme si o tomto mohli povedať. Tak napríklad ja som sa videla s jedným chlapom a aj sme si písali a na druhom či treťom rande možno, že povedal, že sorry, ale nebudeme chodiť spolu, lebo nechcem s tebou ísť nielen do parku, ale do obchodného centra, aby som ťa nemohol zobrať lebo nechcem, aby ma ostatní videli, že chodím na miesto nejakej peknej baby na vozíku. Ale ja tomu úplne nerozumiem, lebo vy ste sa síce spoznali na sociálnych sieťach, alebo respektíve na internete, ale ty si sa netajila tým predsa, že si na vozíčku, nie? Vôbec sa nikdy netajím a napríklad aj s priateľom, čo som teraz, tak niečo som na ňo bombardovala všetky diagnozy, aby som dopredu vedela, <laughs> že či je ten správny alebo utečie. No našťastie ostala a teraz vnímam ako zdravú babu a nie ako nejakú vozičkárku. O tom to je ale taká tá inklúzia prijať ľudí takých, a akí sú. Ja sa to sama tiež učím a myslím, že ako spoločnosť by sme sa to mali učiť viac. Potom je tu otázka, že chodíme na také tie LGBT i pochody a tak ďalej. Otázka znie, či neurobiť nejaký pochod pre zvozičkárov alebo ľudí s nejakými postihnutiami. Čo si o to myslíš? No, ja si myslím, že by to bol veľmi dobrý nápad, lebo veľa ľudí má každý názor samozrejme iný, ale tie predsudky to je proste katastrofálne, lebo príde človek Pozrie sa na vás a myslia si, že keď je baba na vozíku, tak je ja mentálne postihnutá a proste nemám rovnaké práva a neviem o sebe nič. Máš pocit, že ľudia ťa takto niekedy vnímajú? Fakt? Veľká väčšina. Že, že sa tak akoby stránia? Áno, tým. iba na ten prvý pohľad. Samozrejme, keby že už ma počujú a až potom vidia, tak by to bolo určite niečo iné. Alebo bohužiaľ, keď ma iba uvidia, tak by nepovedali na mňa, že to je super baba a že normálna ako ostatní. Rada by som teraz prešla aj k takému tomu, ty poberáš samozrejme aj nejaké, ak to povie, zdravotné... Invalidný dôchodok. Invalidný dôchodok, ďakujem veľmi pekne. A, teda na to, aby si ho poberala, alebo respektíve, aby si, si ho mohla nejakým spôsobom obnovovať, tak v určitých pravidelných intervaloch chodíš na také, môžem to nazvať, že kontroly, alebo čo to je? Áno, to sú také tie posudkové shromaždenia a tam vlastne príde nejaký posudkový lekár, pozrie sa do vašich papierov a spýtajú sa také otázky napríklad, že či sa viem postaviť. Vaša odpoveď, že nie. A ďalšia otázka, že či, či viem chodiť. No keď sa človek nevie postaviť, tak asi ani chodiť nebude vedieť. Tu je ale napríklad čialené to, že ty máš naozaj diagnozu, kedy natvrdo môžeme povedať, že nebudeš chodiť nikdy, ale... Teoreticky možno nejakým posilovaním by si si vedela, neviem či zlepšiť zdravotný stav, ale možno jemne upraviť komfort života, ak by sa ti podarilo postaviť. Avšak, ak by si povedala, že sa dokážeš postaviť, tak by ti zobrali peniaze. No, nejakú tú čiastku podľa mňa áno, lebo už som sa stretla s kamarátmi, ktorí mali nejaký problém s rukou. Tá ruka bola zoperovaná, zrazu mal o... Možno, že kvôli linček, lepšiu funkciu a už mu hneď zobrali z časti. Takže. Čo mi prišlo šialené, keď sme sa bavili, že pýtala som sa ťa, že ako je to s posudzovaním ležiacich pacientov, ktorí sú naozaj odkazaní na 24-hodinovú starostlivosť nejakej ďalšej osoby. A povedz, ako to prebieha. Tak neviem na 100%, čiže to sú len skôr také tie moje úmysly, že ako to môže myšlienky ale väčšine prípadov príde sanitka a zoberú toho pacienta pre ten lekársky posud, posudok. Alebo no, videočet neviem, či momentálne funguje ďaká COVID pandémie, ale určite tam musí ten lekár toho človeka vidieť, aby posúdil. Tu sme sa bavili, že či by možno nebolo lepšie vieš, urobiť to tak nejako mobilne, že by navštívili tých pacientov. Ale dobre, o tom, o tom možno, že budeme Polemizovať niekedy inokedy skúsim si to presne zistiť, že ako toto funguje. Čo mňa ale veľmi zamrzelo je, že keď sme sa bavili, tak ty si hovorila, že miesta mi si z tohto posudzovania mala až taký pocit, že keby, poviem to vyslovene tak, ako si to povedala, ty keby pustíš slinku, tak možno, že ešte ti prihodia nejaké peniaze. Že je to až také ja, no. dehonestujúce? Je to bohužiaľ také, že napríklad ó, mám silnejšie ruky, lebo spohybujem sa s nimi každý deň, tak to je asi bežné a normálne. No a ja som si musela dať nejakú košelu alebo blúzku veľmi voľnú, aby mi vôbec neboli ruky vidno. A aby nepovedali, že no ale máš zdravé ruky, tak ti trošku uberieme z tých percent, čo máš. Pritom naozaj si na ten vozík odkázaná. No je to naozaj veľmi, veľmi zlý systém, alebo minimálne možno nešťastne nastavený. A rovnako ako je veľmi nešťastne nastavená naša spoločnosť, napríklad pri budovaní bariér, lebo na to mám pocit, že sme odborníci a ti poviem beky, že odkedy sme sa my dve stretli, tak si tie bariéry vnímam, tak tie bariery vnímam oveľa viacej. Mhm. A všade naozaj sú všade. Ja som oslavovala narodeniny a išli sme do reštaurácie, v ktorej bolo 7 schodov. Nedostala by si sa tam bez pomoci. X príkladov. Konec koncov, keď sme išli do tohto štúdia podcastového, ktoré je veľmi pekné a nové, ale tiež sem vedú tri schody, ktoré pre bežného človeka, ktorý chodí, nie sú problém. Ty by si sa sem jednoducho nedostala. Hm. A keď sme sa my spoznali a keď sme na tej zastávke, tak môžeme si zaspomínať aj na ňu, pretože tam boli, pamätáš si, také dva plagáty. Na jednom bola podpora paralympijského týmu a na druhom bola znázornené darujte 2% s nevýhodneným deťom alebo niečo také. Avšak tieto dva plagáty boli umiestnené na zástavke, na ktorú viedol, viedol asi, ja neviem, 10 cm obrubník. Tak nejak určite, ja sama na nevyskočím, že určite to bolo niečo vysoké. No, tá zástavka každopádne bola robená tak, že ak by pršalo, tak ty by si na ten autobus, na ktorý ti odporúčili čakať 4 hodiny, čakala, ak by pršalo, tak, tak, asi mimo. asi a určite mimo. No. A, ale zase treba povedať, že je to v obci, v ktorej ty žiješ a s pánom starostom ste sa dohodli, že by sa s tým niečo dalo robiť? Áno, určite, on je láskavý a samozrejme, ja som dedine, myslím, že jediná vozičkarka, čiže vyjde mi v ústrety, lebo ma pozná a vie, že naozaj robím aj úspechy nejaké a že nie som len tak, že no teraz som si vymyslel, že potrebujem chodiť na autobus, tak zrazu niečo prerobte. Takže určite. Ja som sa ale zamýšľala nad tým, lebo to bola pomerne nová zastávka, že prečo to vôbec také niečo vznikne? Veď nemalo by to byť tak, že už to musí byť bezbariérové? Oficiálne by to podľa mňa malo byť už rovno tak skolaudované, no bohužiaľ sa to nejakým štýlom nestalo, lebo predtým, čo bola zastávka tam, ešte tá stará, tak tá bola bez barírová, tam som sa vedela dostať aj po strechu. A potom už tam, aby to nebolo také jednoduché, tak no, to trochu skomplikovali. to vyzerá, ale bohužiaľ nesplňa ja to účel pre každého. Problémová ale nie len tá zastávka alebo reštaurácia, ktorú som spomínala, kde všade sa s tým stretáva, že je pre teba problém. Ja neviem, keď ideš na prechádzku. Je to bezproblémové? Určite nie. A hlavne nie po Bratislave. A momentálne chodníčky, to je ešte v pohode, ale keď sú tam nejaké tie obrúbníky vysoké, neviem na nich ani nejako vyskočiť hore, kebyže nejdem s nikým. No alebo veľká diera v strede cesty, to tiež katastrofálne. Takže je tam strašne veľa vecí. Alebo úzky chodník, to sa tiež môže stať a vlastne ja sa tam nezmestím. Toto je to, na čo by sme naozaj chceli asi obidve upozorniť, že Ty si absolútne samostatný človek, ale jednoducho, keď ti tam niekto postaví takéto prekažky, veľmi ťažko sa ti potom pohybuje po tom svete. Pritom, ak by to bolo bezbariérové, ty nemáš problém sa dostať z mesta do mesta, zajsi na kávu, len tak sa prejsť, vieš? Dobre, ešte by som možno, že rada sa pozrela aj na to, ako vidíš tvoj život do budúcna. Moje život do budúcna to je taká veľká otázka, taký veľký otázik mám aj ja. Ale určite najprv vyštudovať a mať minimálne titul inžinier. No a potom nájsť nejakú prácu, čo by ma určite naplňalo, niečo s manažmentom, keďže to študujem, tak by to aj bolo dobré dať aj do praxe. No a taká vedľajšia činnosť, čo je myslím, že dosť dôležitá okrem toho, že by som niekde pracovala, tak je motivovať ľudí, hlavne aj tých zdravotne znevýhodnených, aby tiež proste povstali a povedali si svoj názor na hlas a naozaj by neboli utlačení niekde tme, lebo si myslia, že tie sú ako keby nejakými mimozemšťania z Marsu, ale sú rovnako ľudia ako ostatní, majú pocity, majú myšlienky a vlastne ľudí zdraví, aby nemali také predsudky, čo momentálne majú, lebo práve e, týmto spôsobom sa človek dostane do úzadia. To je pravda. Inak toto musíme možno tiež zdôrazniť, že ty si na vysokú školu išla samozrejme aj kvôli tomu, že mal si dobrý prospech a aj ťa to lákalo, ale sama si mi povedala, že si mala pocit, že sa tak jednoducho neuplatníš v živote bez tej vysokej školy a teda nesúviselo to s tým, že zo strednou školou sa človek nezamestná, ale skôr s tým, že si mala pocit, že ak by si mala len strednú školu, že sa nezamestnáš kvôli tomu, že si na vozíku. Áno, je to pravda, bohužiaľ napriek tomu, že by som nemala prax, čo mladí študenti alebo teda žiaci, ktorí zrovna vychádzajú zo strednej školy, majú tiež problémy. Ale napríklad ja ako na vozíku, hneď by povzreli v životopise, že aha, ona má ZTP, tak prepačte, ale nezoberieme vás, lebo si už myslíme, že teda ja nie som na to kompetentná. Ale s vysokou školou, keď už budeš inžinierka, tak im ukážeš. Áno, práve preto aj to mám tak naplánované trošku. A inak ešte vieš rada by som spomenula ešte jeden bizar, že ty v podstate si musíš platiť, samozrejme zľavnené cestovné, ale keď ide niekto s tebou, tak to neplatí. Áno. A rovnako to platí napríklad aj keď ideš do kina s frajerom. Áno, je to tak. Ja si platím listok samozrejme zvýhodnený a priateľ má zadarmo, lebo je doprovod. A to všade takto platí? po väčšine prípadov, áno. Čiže napríklad aj do zoo, keby ste išli... Myslím, že áno, všade to, to je, že je doprovod ma zadarmo a vozíčka sa len, len. Takže ty, ty celuješ, aj? Áno, áno, Beky, veľmi pekne ti ďakujem, že si prišla. myslím, že už aj taká tá myšlienka na, na, záver akoby odznela. čo ti mám zaželať? Ja ti želám, aby sme sa mohli stretnúť hoci kedy na počkanie na kave, na ktorú ty prídeš sama a nebude to obsahovať žiadne problémy okolo toho a že budeš naozaj môcť byť samostatná tak, ako túžiš a že nikto ti nebude tie bariéry klásť pod nohy. Ďakujem pekne a dúfam, že sa to aj naplní.